Plníte alebo balíte tovary do obalov, prípadne si nechávate zabaliť tovary pod svojou obchodnou značkou? Prevádzkujete e-shop, kvetinárstvo, pekáreň, potraviny či mesiarstvo? Prevádzkujete reštauračné alebo stravovacie zariadenie? Používate krabice na pizzu alebo menuboxy? Dovážate zabalené výrobky zo zahraničia? Používate obaly na predaj, distribúciu výrobkov alebo poskytujete tašky či vrecká pre zákazníkov vo vašich predajniach na zabalenie tovaru? A čo ak vyrábajú obaly na objednávku? V tom prípade by mali tiež zbystriť pozornosť. Dobrý deň, toto je Mária Kňažková z obchodného oddelenia spoločnosti Naturpak. Dobrý deň. Moje meno je Ľubica Vargová a som z environmentálneho oddelenia. Dnes vám vysvetlíme, kto sa považuje v zmysle zákona o odpadoch za výrobcu obalov. Možno ani netušíte, že aj vás sa týkajú povinnosti výrobcu obalov. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že každý subjekt, ktorý uvádza obal na slovenský trh, je vnímaný podľa zákona o odpadoch ako výrobca obalov. Či už je obal naplnený tovarom, alebo nie. Berú sa teda v úvahu aj prázdne obaly určené konečnému spotrebiteľovi. Za výrobcu obalov sa považuje každý podnikateľ bez ohľadu na to, či zabalí svoje výrobky do 1 kg obalov alebo použije tisíce kilogramov. Pojem výrobca obalov je definovaný zákonom o odpadoch číslo 79/2015 zbierky zákonov ako subjekt, ktorý uvádza obaly na trh v Slovenskej republike. Podrobná definícia výrobcu obalov sa nachádza v paragrafe 52 odsek 11 písmena A až F tohto zákona. Podľa písmena A je definovaný výrobca obalov ako každý subjekt, ktorý používa obaly na balenie alebo plní tovary alebo výrobky do obalov a následne ich uvádza na trh Slovenskej republiky pod svojou obchodnou značkou. Ide o baliča a plniča pod svojou obchodnou značkou. Napríklad výrobca vína, ktorý plní víno do zakúpených sklenených fľaš, na fľaše nalepí vinety so svojou obchodnou značkou, používa zátky, upevňovacie košíky, záklopky, fľaše balí do bublinkovej fólie a kartónových krabíc, ktoré zalepí lepiacou páskou a prípadne použije baliaci papier či viazacie pásky a označí ich štítkom. Takto zabalené fľaše poukladá na paletu, jednotlivé vrstvy oddelí kartónovými preložkami a celú paletu obalí stretch fóliou, spevní viazacou páskou a označí identifikačným štítkom. Takýto podnikateľ sa považuje za výrobcu obalov zo skla, papiera a lepenky, kovu, dreva a plastu, aj keď reálne vyrába iba víno. Podľa písmena B je charakterizovaný výrobca obalov ako osoba, pre ktorú sa balí výrobok do obalu a pod ktorej obchodnou značkou sa bude uvádzať výrobok na trh v Slovenskej republike. Ide napríklad o prípad, kedy si obchodný reťazec dá zabaliť externej firme výrobok pod svojou značkou. Výrobcom obalu nie je externá firma, ale zadávateľ tejto služby. Teda výrobcom obalu nie je mliekareň, ktorá mlieko vyrobí a zabalí, ale objednávateľ, pod značkou ktorého sa mlieko predáva. Podľa písmena C je definovaný výrobca obalov, ktorý uvádza na trh Slovenskej republiky tovar iným spôsobom, ako bolo spomenuté v bode A a B, teda napríklad bez svojej obchodnej značky, alebo dovezie, prípadne nechá si doviesť tovar cez štátnu hranicu a následne tento tovar uvedie do distribúcie alebo na trh Slovenskej republiky. Napríklad dovozca rôznych značkových spotrebičov sa považuje za výrobcu za všetky druhy obalových materiálov, ktorých výrobky doviezol. Dovozca môže byť aj e-shop, ktorý dovezie tovar zabalený v obaloch, ale môže tovar napríklad prebalovať do nových obalov či označovať ho svojimi nálepkami. Výrobca obalov definovaný podľa písmena D je distribútor, ktorý odplatne alebo bezodplatne poskytuje obal konečnému spotrebiteľovi na bezprostredné zabalenie tovaru. Napríklad obchod, ktorý poskytuje ako obal tašku či mikroténové vrecko, do ktorého si následne zákazník zabalí tovar, ovocie, zeleninu alebo pečivo. Písmeno E definuje výrobcov ako distribútorov, ktorí používajú obal na zabalenie distribuovaného tovaru alebo jeho časti. Ide napríklad o použitie papiera na ochranu kytice rezaných kvetov, fólie v mesiarstve na zabalenie nakrájanej salámy či použitie krabice na pizzu alebo menuboxu v reštaurácii. Podľa písmena F zákon definuje výrobcu obalov ako toho, kto dodáva na trh obaly s výnimkou toho, kto dodáva tieto prázdne, nepoužité obaly osobám definovaným pod písmenami A až E.
Výrobca podľa písmena F uvádza na trh prázdne obaly určené pre obyvateľov na použitie doma. Ide napríklad o zaváraninové poháre, desiatové vrecká, alobal alebo potravinárskú fóliu. Výrobcom obalov je aj ten subjekt, ktorý dováža na územie Slovenskej republiky tovary alebo výrobky už zabalené v obale pre vlastnú potrebu alebo podnikateľské účely, ale nie do ďalšej distribúcie. Ak si chcete overiť, či sa vás týkajú zákonné povinnosti tzv. Výrobcu obalov, na stránke naturpak.sk nájdete v časti služby sekciu obaly, kde môžete vyplniť náš krátky interaktívny dotazník, ktorý vám pomôže zistiť, či ste výrobcom obalov. K tejto téme je to na teraz všetko. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia na budúce.